Štefanovi. Táto listina sa zachovala len v prepise z roku 1369. Toto výročie, napriek tomu, že nie je okrúhle, je príležitosťou vzdať úctu generáciám našich predkov za vytvorené hodnoty, za formovanie zdravého sebavedomia a hlbokého verného vzťahu k obci. Je to pre nás sviatok a každý sviatok prináša radosť, oslavu, ale aj zamyslenie. Ako povedal Stevenson vo svojom výroku o dejinách, budúcnosť si môžeme naplánovať múdro a jasne iba vtedy, ak poznáme cestu, ktorá nás doviedla v súčasnosti. A cesta našich predkov je skutočne dlhá, pretože nielen od roku 1270, ale už viac ako 3500 rokov pred Kristom tu na týchto miestach žili a pracovali ľudia. Tu sa tvorili dejiny, materiálne i duchovné hodnoty Európy, ktoré mali naši predkovia od pradávna svoje miesto. V lokalite našej obce sa nachádzajú unikátne archeologické nálezy z doby bronzovej, ktoré majú výnimočnú historickú hodnotu, ale bohužiaľ sú stále málo doceňované v podmienkach našej spoločnosti. Okrem týchto archeologických nálezov máme v obci aj ďalšie kultúrne pamiatky, a to pozostatky z kostola z 13. a 14. storočia, kde sa práve nachádzame. Ďalej baroková budova kláštora zo 17. storočia, v ktorej sa v súčasnosti nachádzajú materská a základná škola a obecné myšlianske múzeum. Rímskokatolický kostol z roku 1805 a kaplnky z 19. storočia. Medzi naše prírodné bohatstva patrí napríklad termálny prameň Kostelek, ale aj krásna okolitá príroda a 3 rieky, ktoré tečú okolo našej obce. Toto všetko sme dostali ako dedičstvo po našich predkoch, na ktoré sme hrdí a ktoré chceme naďalej chrániť a zveľaďovať. Ako sme už spomenuli, máme unikátne archeologické pamiatky a aj v súčasných dňoch sú objavované stále nové a vzácne nálezy. Preto máme možnosť poznávať stále nové informácie o civilizáciách, ktoré kedysi obývali túto časť Európy, informovať o nich v médiách, ale chceme sa zamyslieť aj nad tým, čo pre nás tieto historické skvosty znamenajú v súčasnosti a čo znamenajú pre víziu obce do budúcnosti. Teší nás, že máme v obci Myšlianske múzeum, v ktorom sú vystavené nielen exponáty nájdené pri archeologických nálezoch, ale aj pamiatky a starožitnosti z čias nie až tak dávnych, ktoré ste venovali pre múzeum vy, občania našej obce. Aj to svedčí o tom, že nám nikomu nie je naša história ľahostajná. Slovenská republika si hľadá svoje miesto v zjednotenej Európe. Po roku 1993 je ekonomická situácia nestabilná a zdroje financovania na obnovu historických pamiatok sú nedostatočné. Je to veľká škoda, že práve teraz, keď našu krajinu začína zahranične spoznávať, nedokážeme ukázať svetu hodnoty a ojedinelé pamiatky z minulosti. Chýbajú nám skúsenosti, odborné zázemie, ale predovšetkým finančné zdroje. V tomto smere sme očakávali prínos pre získanie nových zdrojov zo štrukturálnych fondov Európskej únie. Aká je však súčasná prax a prvé skúsenosti v tejto oblasti? Jednoducho povedané, je to proces nedôsledne pripravený, bez jasne stanovených pravidiel, bez zabezpečenia širokej objektívnej informovanosti a bez istoty, že projekty, ktoré sa predkladajú, budú úspešne realizované. Naše doterajšie skúsenosti a konkrétne výsledky právo vyvolajú nespokojnosť a kritický postoj vo vzťahu orgánom a inštitúciám zodpovedným v procese prípravy a schvaľovania projektov. Pri realizovaní už spomínaného projektu na rekonštrukciu budovy kláštora. Sme však odhodlaní nezdávať sa a snažiť sa o získanie finančnej podpory z európskych fondov aj naďalej. V najbližšom období sa zameriavame na vypracovanie územného plánu obce. Tento dokument obec potrebuje pre stanovenie podrobnej koncepcie územného plánovania obce. Vyplynú z neho smery a vízie ďalšieho rozvoja obce, prospech zlepšenia životnej úrovne jej obyvateľov. Zároveň chceme riešiť financovanie a dobudovanie chýbajúcej infraštruktúry, kanalizácie, čističky odpadových vôd, ciest, chodníkov a podobne.
Trendom v Európskej únii a vo svete je rozvoj cestovného ruchu so širokou ponukou služieb. Cestovný ruch spojený s poznávaním prírodných krás a kultúrno-historických pamiatok je vo svete vyhľadávaný fenomén a prináša rozvoj hrubého domáceho produktu. Nižná Myšľa má vzácne prírodné a historické pamiatky, ale tie sú zatiaľ nedocenené, nepoznané a nevyužité v prospech rozvoja obce a Slovenska. Dôležité však je naše odhodlanie a spoločné úsilie presadiť sa v budúcnosti a ja verím, že sa nám to podarí a že to bude slúžiť prospech nás všetkých. Ďakujem vám všetkým za porozumenie a spoluprácu. Zároveň, vážení spoluobčania, sa chcem všetkým na záver poďakovať úprimne, ktorí ste sa podielali na príprave dnešného podujatia a prajem vám ešte raz všetkým príjemné prežitie dnešného popoludnia a príjemný kultúrny zážitok. Ďakujem. Dovoľte, aby som sa vyznal z toho krátkeho pobytu, ktorý som absolvoval teraz tu na tomto mieste. Som úžasnutý miestom, na ktorom sa konajú tieto oslavy. Som úžasnutý históriou, o ktorej hovoril aj pán starosta, a mám osobné presvedčenie, že Nižná Myšľa má významné postavenie už teraz v mikroregióne Hornát a možno aj v celom okrese Košice okolie, a keď nie v kraji. A že toto postavenie bude len stále a stále rásť. Obec Nižná Myšľa má na to všetky predpoklady. Chcem sa veľmi pekne poďakovať pánovi starostovi za milé pozvanie na toto podujatie, na vaše oslavy. Chcem zablahoželať mu zároveň jemu aj všetkým poslancom, že sa vám podarilo zorganizovať toto úžasné podujatie. A chcem vám zaželať veľa úspechov pri rozvoji obce a pri naplňaní všetkých tých cieľov, o ktorých hovoril pán starosta pred chvíľou. Želám vám pekný deň a veľa kultúrnych zážitkov. Ďakujem pekne. Už
môžeme ísť jak bavíc. Bavíc? Ja še chcem bavíc. Taká strapatá, však kúkni, ak mi patráš. Smol, tam my sa začišeme. Jaj, zahážme. Jaj, trakážme. Á, devčatá, dajte jej len hustečku. Dajte moju. Poď bližšie. To co robíš? Však som jak šlepa baba. Na šlepu babu! Na šlepu babu! To podnímaš? Kašu s mliekom. A kto ju budze jesť? Cigánka s deckom. A jakého muža chceš? Cihého. To bleskov udrelo do jedného stromu, ale ho nezlomilo. Divoký dážď na neho padal, ale mu konáre nezlomil. Až prišiel cudzinec. Vyťal ten strom aj s koreňom a odniesol ho so sebou. Čo to znamená, šaman? Bol to krásny strom. Krajšie od neho nebolo. Dráždil pohľad každého okolo idúceho. Každý si chcel z neho odtrhnúť. Ešte pred niekoľkými rokmi jej tu bolo dostatok a dnes, aby som chodil stále hlbšie a hlbšie do lesov. Ak to pôjde takto ďalej, zimu neprežijeme. Nevravela som. Všetko ona. Bosorka je to. Povedal som čuš. A odiď, keď sa chlapi rozprávajú. Ja, že mne sa slúbila. Nedrep, si blázon. Blázon, ktorý si nevidí kvôli ženskej ďalej od nosa.
No čo ješ, bankár?